Čau Lukáš, tak čo, ako sa máš a čo máš nového? Čo, všetko v pohodičke? Život zdal sa v pohode, keď som kračal po slepiačky. No z ničoho nič po kolenačky som vstúpil do sračky. O čom to tu vyprávaš, Lukáš? Čo furt nariekaš, kým sa ty vyplakávaš? Život ide ako predtým. Ja len snažil som sa iba, aby všetko bolo pekné. No niekedy aj toho moc a niekedy aj z toho rúža vedne. Presne, vďaka sprostej hlave ostal som dnes na dne. A to vážne vravím, nič netrvá večne. Ani láska, ani šťastie. Úplne jedno, čím to začne, bolesť príde jednoznačne. Taká bolesť dokáže zlomiť aj tvrdého chlapa. Keď je chlap zlomený, potom začne chlastať a tliachať. Prestaň mi tu na pleci plakať jak čupka dáka. Robíš tu zo seba akurát tak čuraka. Hral si sa na siláka, ale dostal si sa mimo kontroly, mimo hry. Možno práve vtedy, keď si bol pre ňu dobrý aj ty. Neslop, kvôli nej neslop. Neslop kvôli nej. Kráčaj, ďalej a stále len sa smej. Neslop, kvôli nej neslop. Neslop kvôli nej. Kráčaj, ďalej a stále len sa smej. Aj keď je leto a ty neležíš pri mne, je zima v izbe, jak v hororovom filme. Behám im raz po chrbte a bolí ma to tam, kde to bolí najviac, lebo už ležíš niekde inde. Láska je, jak keď sa doštíš. Doštíš? Všetci to vidia, len ty to cítiš. Víš, jak to chodí, aj ako to končí a sa divíš. Najhoršie je, keď si myslíš, že ty to riadiš, ale pravda je inde. Je skrytá v krivej pravde, až keď otvorí slepé oči, tak je po srande. Zrazu ojebaný, ostal si a ostal si ticho. Teraz dojebaný, v depresii marne hľadaš východ. Mal by si sa spamatovať, bracho, a to veľmi rýchlo, inak môžeš ísť do celou svojou chlapskou pýchou. Čo si dýchol, vydýchol? Neslop, kvôli nej neslop. Neslop kvôli nej.